Teraz by som chcel ukázať, ako sa vlastne viaže bandáž na box, alebo ženské to používajú na table a rôzne cvičenia, a aby mali vlastne ten správny postup viazania, aby mali spevnené zápestie, aby mali spevnené hánky a to všetko. A ukážem, tých štýlov je trošku viac a ja ukážem taký ten thajský, lebo to teraz letí. Takže toto uško nasunieme na veľký palec. Teraz, je to strašne jednoduché. Trikrát obmotám kolo zápestia. 1, 2, 3. Táto bandáž je trošku dlhšia, je skoro 5 metrová, takže ja obmotám 4 krát, vlastne to isté. Teraz prejdem na dlaň, obmotám si hánky, s ktorými vlastne budem búchať. 1, 2, 3. Keď je dlhá, ako som hovoril, tak môžeme ešte raz. 4. Vrátim sa naspäť na zápestie. Stále budem motať kolo zápestia, aby vlastne to zápestie bolo spevnené. Teraz si prejdem palec. Opäť zápestie. A teraz príde to, čo urobí tomu tvár. Stále zo zápestia prejdem medzi prsty, medzi maliček a prsteník. A smerom k ukazováku. Opäť na zápestie. Teraz prídem zo zápestia naspäť medzi prostredník a prsteník cez ukazovák. Opäť na zápestie. Je to úplne jednoduché. Ono teraz sa to zdá trošku komplikované, ale dá sa to naučiť fakt, keď to raz skúsite. A teraz medzi ukazovák a prostredník kolo ukazováka na zápestie. Potiahnem si to trošku vyššie, aby to malo nejaký tvar. Zalepím a mám bandáž vlastne na cvičenie. Mám spevnené zápestie, nepredlaktie. Mám spevnené hánky, palec a bandáž neslúži len kvôli tomu, aby vlastne ruka bola spevnená, ale napríklad, aby odsávala pot, aby boxerka, ktorú máme, časom od toho potu veľmi nezapáchala.